Teraz vám ukážeme jedno výnimočné dievčatko. Barborka trpí Downovým syndrómom a aj keď má svoj vlastný svet, najradšej zo všetkého rozdáva radosť druhým. Spolu so svojou mamou vytvára obrázky pre dôchodcov, ktorých spolu aj navštevujú. Okrem toho má veľký sen, aby deti v Afrike nehladovali. Dokonca sa jej už podarilo nasýtiť deti v jednej africkej škole. Miluje ľudí a hlavne keď vidí, že im treba pomôcť. Spoločne s mamou tvoria obrazy, ktoré mnohých potešia. Chodili sme do jedného centra. Hovorila, to sú moji ujovia. Dokonca tak, že jedny jej narodeniny sme oslavovali spolu s nimi. Tými obrazmi sa snažíme robiť radosť domovoch dôchodcov. Sme začali vyrábať pohľadnice. Nechýbajú venovania, majú povzbudiť napríklad odsúdených. Aby aj v tom prostredí, kde sú, aby sa našiel niekto, od koho by cítili, že ich má rád. A tí ľudia sú šťastní. Napíšu, ako im to urobilo radosť a že dávno neplakali, až toto ich tak dojalo. Som sa jej pýtala, čo by chcela na Vianoce. Ona mi povedala mandarinku. A hovorím, no vieš čo, dobre, tak napíš list Ježiškovi a tam napísala: Ježiško, veľmi by som chcela mandarinku a chcela by som, aby deti v Afrike nehladovali. Nám napísala priateľka o organizácii, ktorá pomáha hladujúcim deťom. Baška, a kde sú tie tvoje deti? V škole. Tam je škola, hej? A čo robíš pre tie deti? Radosť. Radosť. Deti veľmi trpia hladom a práve tu sa naskytla tá možnosť, že za 22 eur to dieťa dostane jedlo v škole na celý rok. Je tam taký hlad, že deti si robia z hliny koláčiky, na ktoré dajú, ja neviem, kúsok nejakého loja alebo niečoho, aby mohli sa najesť. Niektoré obrazy darujeme, niektoré si prídu ľudia zobrať. Výťažok z každého obrazu až do posledného centa ide práve pre hladujúce deti. Na základe toho bola aj vyhlásená zbierka, kde vďaka štedrým darcom, naozaj vďaka, sa podarilo vyzbierať peniaze. Čo tie deti papajú? Kašu. No. Z rančeka. Je to preto v škole, aby vlastne mali aj taký podnet ísť do školy tie deti, lebo keď sú hladné, tak sa nevládzu učiť. Vďaka tomu sa v tej škole podarilo nasytiť všetkých 440 detí. A to sú predsa tvoje deti, nie? No moje. Ešte raz, áno? Moje deti.